Dneska se podíváme na video Kick má na svědomí život streamera, kde bohužel i streamer v živém vysílání zemřel na zástavu srdce. Ještě budu moc rád, když tady dáte dolů like a odběr, protože více jak 90% z vás nemá odběr. 18. augusta nás navždy opustil streamer, ktorý bol niekoľko rokov nepretržite psychicky a fyzicky mučený ľuďmi, ktorých nazýval svojimi kamarátmi. Jean Pormanov začal streamovaním Fortniteu ešte v roku 2020. Mal 40 rokov, bol nezamestnaný a býval spolu s jeho mamou. Bych řekl pravdu, tak bez TikToku a tak dále bych se nedozvěděl, že tenhle týpek někde existoval, byl to prý teda jako francouzský streamer, jak vidím měl 200 000 odběratelů a je docela creepy, že prý několik roků byl takhle jako mučen. Trímoch sa pomerne často nervil a buchal do vecí, čo mu pomohlo vytrčať z davu. Všimol si ho jeden z popredných francúzskych streamerov, TK78. Začali spolu hrávať a Jean tak vedel prvýkrát zo streamu niečo zarobiť. Neišlo o veľkú čiastku a mal relatívne skromné životné štandardy. Počas hrania spoznáva aj Owena. Ten si ho z času na čas doberal pre jeho životnú situáciu a že i skrz svoj starší vek býva u svojich rodičov. Stal sa pre ňoho ľahkým terčom, mal nízke sebavedomie a drvivú časť života strávil izolovaný. Mal radosť, že s ním aspoň niekto hrá. Jedného dňa mu... No a na tomhle je to nejhorší, že prostě tihle psychicky nemocní lidi nemají moc jako na výběr a myslí si, že jsou to prostě jejich kámoši, ale týpek ho reálně využíval jenom pro peníze a to je ještě smutnější. Ben dal návrh, či by si neskúšil tvoriť streamy z reálneho života. Súhlasil a spoločne s jeho kamarátom Safínom začali novú éru IRL streamov. Keďže vedeli, aké nervy Jean počas hrania hier dostával, chceli divákov zaujať práve tým. Verbálne urážanie sa tak zmenilo na fyzické násilie. Najprv to začalo zľahka, udieraním penovými rúrkami priamo do tváre. Avšak neskôr prišli s konceptom, že za dosiahnutie finančného milníka, ktorý musia diváci poslať, musí Jean splniť výzvu, ktorú mu dajú. No a to je na tomto nejhorší, že na TikToku je taky podobný princip, že vždycky za nějaký dárky, kdo vyhraje, třeba datel tady házel něco z okna, tady týpka prostě třeba šikanujou za to, že vyberou peníze a ty lidi na to přispívají. To mi přijde už jako nemoc i z pohledu těch lidí, WTF. Tak čím ďalej, tým násilnejšie. Napríklad počas živého vysielania bol použitý ako terč na streľbu z paintballovej pištole. Kričal od bolesti medzi tým, čo osoba, ktorá ho strelila, tancovala a poskakovala od radosti. Wow, tak to už je docela extrém. A na holou kůži paintballovou zbraní fakt to bolí jako totálně. Na streame škrtili, prišli k nemu nenápadne zozadu, keď to ani len nečakal a začali ho dusiť. Či raz chceli uskutočniť výzvu, aký maximálny čas bez kyslíku vydrží. Prestali až po neuveriteľných 2 minútach. To si fakt někdo reálně řekne, to bude fakt strašně sranda škrtí týpka, dokud prostě neomdlí, nebo dokud nepřijde o kyslík, co to jako je za zábavu? To se fakt bavíte někdo takhle? Ani nesúhlasí, vyjadruje odpor a fyzicky sa mu snaží brániť. Ostáva potom otázka, prečo sa na streamoch podielal aj naďalej a neodišiel. Owen mu neustále tvrdil, že oni sú jeho skutoční kamaráti, tí, ktorí ho vytrhli z osamelosti a chudoby. No a to je na tom to nejhorší, že proč týpek neskončil. Protože tam hraje strašně moc faktorů, nikdy neměl asi žádný kámoše, kde vidět, nebo že kámoše. Takovýhle streamy, kde vybíral třeba $1000 a tak dále, budou prostě extrémně moc pro takový lidi, co mají takhle nízky sociální život. Čali ho, že bez príjmu spojeného so streamom nikdy nenájde manželku a nebude mať deti. A tak ostal streamovať ďalej, v nádeji, že práve vďaka platu 6 000 eur mesačne, ktorý mu dávali, sa mu napokon tieto dva jeho životné ciele splňa. Jednalo sa totiž o najväčší kick účet vo Francúzsku, takže bol vysoko zárobkový. Mal cez 190 000 followerov a v niektorých momentoch dosahoval až 20 000 divákov. Tak to je už docela extrém, 20 000 diváků, to podle mě takový člověk na Kiku může fakt vydělávat třeba i 100 000, 200 000 dolarů. Kluci si tam museli rozdělit peněz a vydělat na tom, že museli mučit nemocného týpka na srdce. Safínovi hovoril ako o svojich prvých skutočných kamarátoch. Priznal sa im, že predtým nikdy žiadnych nemal, takisto ako žiadny osobný vzťah. Celých 40 rokov žil v samote, čo spôsobilo, že bol ľahko ovplyvniteľný. Uveril tak, že utrpenie, ktoré zažíva, je pre jeho vlastné dobro. Keď jeho tzv. Kamaráti výzvu dokončili, často za nimi nabehol a chcel sa pomstiť. Bol však v omnoho horšej fyzickej kondícii ako oni. I keď sa snažil chrániť, skončilo to hodením kancelárskej stoličky priamo do neho, či len ďalšími fyzickými údermi, napríklad kopancom medzi rebra. To už jako fakt hraničně pro lidi, co mu to dělali, jakože musel být asi fakt taky psychicky nemocní, že se tímhle jako bavili, nebo nedokážu si představit, že by mi přišlo zábava mlátit někoho, střílet ho paintballkou, kopat ho pod žebra, škrtit ho, takhle nemůže snad přemýšlet zdravý člověk. Na streame zrútil s vedomím, že nechce ďalej pokračovať. Rozplakal sa, ale miesto pomoci sa na ňom len smiali. Situácie, ktoré sa na streame diali, boli divákmi často nahlasované na políciu. Owen a Safin nevyužívali len Jeana, ale aj zdravotne postihnutého muža s internetovou prezývkou Kudu. V dôsledku veľkého množstva sťažností francúzska polícia zakročila a obaja spoločníci zo streamov boli v januári 2025 odvezení do cely predbežného zadržania. Avšak obvinenia zo zneužívania osôb so zdravotným postihnutím jednoducho popreli. A i skrz desiatky hodín videodôkazov polícia zvyškovala
vyšetrovanie jednoducho upustila. Tam bude podle mě nejhorší to, že oni mají mezi sebou nějakou smlouvu, potřebuje ty peníze, pro toho jako takhle úplně nenahlásí, protože bez nich by to neměl, takže tam to bude soudně hodně takový jako sporný, ale myslím si, že se to bude řešit až teďka, když se stal ten vážný problém, že ten streamer umřel. 8. augusta tohto roku započali streamovací maratón. Spočíval v tom, že dokým nedokončia hru Chain Together, stream neukončia. Vo voľnom preklade ide hru preložiť ako pripútaný k sebe. Presne to aj spravili a Joona a jeho spoluhráča Kudu zviazali navzájom reťazmi. V klipe je vidieť, že si výzvu rozmyslel a chcel skončiť. Miesto toho bol len spacifikovaný a pokračovalo sa ďalej v maratóne. I keď o duševných problémoch len špekulovali médiá, závažné zdravotné ťažkosti boli oficiálne potvrdené. Musel brať tabletky na srdce, s ktorým mal už dlhé roky potiaže. Bol však privezaný reťazom a nemohol ísť po ne sám. Začal po svojich spoločníkoch pochopiteľne kričať, nech mu ich donesú. Avšak miesto toho ho vysmiali a dostal úder do tváre. Představ si, že ty potřebuješ svoje prášky na srdce, protože se ti může klidně i zastavit i z nějaké malé blbosti a týpci se mu smějou a mlátí ho, když chce svoje prášky. Bol dokonca rozhodnutý so streamovaním na dobro skončiť. Owen sa mu však začal vyhrážať, že skončí na ulici. Žil totiž v byte, ktorý vlastnil Owenov rodinný známy, a to bez žiadnej zmluvy o prenajme, takže vysťahovaný mohol byť hocikedy. Naďalej ho držali bezbranného, dali mu mop do tváre, alebo na ňom vykonávali zverstvá, ktoré na YouTube nemôžu byť ani len spomínané. Už nechcel byť obeťou a napísal svojej mame správu. Ahoj mami, ako sa máš? Som úplne uviaznutý v jeho hre. Zachádza to priďaleko. Cítim sa ako rukojemník ich hlúpeho konceptu. Už ma to nebaví. Chcem odísť, ale ma nechce pustiť. Bráni mi v odchode. Drží ma tu. Verejnosť sa o tejto správe dozvedela, keď mu jeden zo spoločníkov na streame vytrhol z ruky mobil a začal čítať súkromné správy. Miesto pochopenia ho za vidinou zisku len vysmieli a pokračovalo sa ďalej. A to je už extrém, že v tomhle bodě to nikdo nezastavil. Netrpel len cez deň, ale aj v noci, keďže stream bežal non-stop. Nemohol si doprieť neprerušovaný spánok, ktorý potreboval na svoje problémy so srdcom. Diváci mohli posielať dobrovoľnú finančnú podporu, ktorá fungovala na bázi text-to-speech. Správa, ktorá sa dá napísať k donatu, bola od určitej čiastky AI hlasom prerozprávaná na hlas na reprákoch. Okrem toho diváci vymýšľali pre Owena a Safina rôzne spôsoby, ako Joona zbudiť. Jedno ráno ho oblieli kýblom ľadovej vody. V danom klipe je taktiež vidno, že reťaz bol nutený nosiť aj počas spánku, alebo ho prebudili turovaním cross motorky priamo v obývacej izbe. Tohle je sranda, když si to uděláte mezi svýma kámošema. Lidi, co jsou fakt tvoji kámoši a nejsou to kámoši a nemáš problém se srdcem, tak probudit ledovou vodou nebo turovací motorkou je fakt jiný level. Fakt mi ho je líto. A tady i vidíme, že týpek už teďka má vydělané $13 000, takže týpci mu dělali vlastně špatně na streamu a ještě z toho profitovali mnohem víc než on, co tak trpěl. 10. deň čiastka, ktorú diváci poslali, činila už cez 50 000 eur. V tú noc chceli fanúšikové upozorniť, že Joon sa už dlho nehybe a možno s ním niečo nie je v poriadku. Začali preto posielať text-to-speech donaty a prvá reakcia jedného z účastnených bolo hodenie plastovej fľašky priamo Joonovi do tváre. Keď videl, že sa stále nepohol, prišiel bližšie a kopol do ňoho. Avšak Joon vo veku 46 rokov dostal zástavu srdca a skonal priamo v živom vysielaní. Jestli týpek byl největší streamer a lidi se chodili koukat, jak ho tam šikanujou, to je fakt hrůza. Momentálne nie je jasné, že či ľudia zodpovední za týranie tohto nebohého muža budú právne trestaní, ale je jasné, že Kik, na ktorom sa toto vysielanie odohrávalo niekoľko rokov, ani raz nezakročil. Miesto toho toto doslovné mučenie zdieľali na francúzskom Twitter účte, kde dennodenne lákali ľudí, nech na stream zavítajú aj oni. Dokonca Joona využili priamo na propagáciu svojho merču. Spoločnosť, ktorá je priamym konkurentom Twitchu, toto správanie podporovala aj finančne. S kanálom, kde bol tento obsah vysielaný, uzavreli najexkluzívnejšiu zmluvu vo Francúzsku. Za 1 hodinu od vysielaného obsahu mali byť ľudia stojaci za Jooonovým kanálom odmenení sumou 2000 eur. Cože, kámo? $2000 na hodinu a borec viděl jenom 6000 z toho? Podle mě fakt vydělával tak 200 000 měsíčně. A týpci, co ho mučili, si rozdělili 99% toho. Tohle je fakt scary. Čo si vlastne teraz uvedomujem, že ho dosť finančne naťahovali, ak teda dostával tých 6000 eur mesačne fixne, lebo len za 10 dní toho maratónu dostali v donatoch a suboch okolo 50 000 eur, plus ešte ten partnerský program od Kiku, ktorý im platí za každú hodinu streamu, čo môže byť ďalších x tisíc. Dean Ross, známy americký streamer a taktiež čiastočný spoluvlastník Kiku, oznámil, že spoločne s Drakeom, reperom, ktorý na Kiku taktiež streamuje a propaguje hazardnú stránku Stake, ktorá Kik vlastní, zaplatia za streamerov pohreb.
čo je reálne najmenej, čo môžu spraviť, lebo sú z veľkej časti zodpovední za jeho smrť a keby ho na Kiku v minulosti zabanovali, že len takéto správanie by sa nedelo a nikto by o život neprišiel. Tak jako zaplatit mu jenom pohřeb, kdyby dostali aspoň ti rodiče nějakou kompenzaci, ale zaplatit pohřeb za třeba 1000 nebo 2000 dolarů, nevím kolik může stát pohřeb, tak je fakt crazy, že jenom tohle proto, že vlastně za to částečně i ten Kik může, mu vlastně udělali. To je fakt smutný. Určite je tam viac faktorov, ktoré toto spôsobili. Najväčšie dočinenie majú tí dvaja, ktorí ho tam týrali, spolu s ostatnými, ktorí sa účastňovali streamov, lebo nie stále tam boli sami dvaja. Určitě bych tady chtěl dát najevo to, že jestli máte nějaký problém, ať už psychický nebo fyzický, někdo vám dělá špatně, řešte to prosím. Nenechte to zajít takhle daleko, že můžete umřít, nebo že si i něco uděláte. Buďte prosím vás na sebe opatrní a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně, zatím čau.